Naša organizácia zabezpečuje ochranu a starostlivosť nielen o prírodu, ktorú vidieť na prvý pohľad voľne v krajine, ale aj o tú neživú, a to sú jaskyne. Máme v správe 13 prístupnených jaskyň. Tu 13 sme otvárali tohto roku Brestovskú jaskyňu. Je iná práve v tom, že nie je osvetlená. Každý návštevník musí mať vlastné svetlo. Nie sú tam zábradlia, sú tam len cestičky, sú veľmi úzke a naozaj človek, poviem tak, aj telocvik cestou si užije, pretože sa musí zhýbať, preskakovať a podobne. V súčasnej dobe je sprístupnená len jaskyňa Domica, ale už 27. decembra otvárame Belianskú jaskyňu a jaskyňu Slobody. No a hneď 2. januára je to jaskyňa Bystrá. Je to také už sviatkové obdobie, obdobie, kedy veľa návštevníkov je v horách a v podstate tieto jaskyne už nepotrebujú čas na regeneráciu, už to stihli za to obdobie, ktoré boli zatvorené. Do jednej z otvorených jaskýň sme sa vybrali aj s kamerou. Belianská jaskyňa sa nachádza v najvýchodnejšej časti Belianských Tatier, asi v polovičke Kobylieho vrchu. To znamená, tento rajón patrí do katastra mesta Spiska Bela. Nadmorská výška je 890 metrov, to znamená, z Tatranskej kotliny ku jaskyni je 132 metrov, plus ešte ideme do jaskyne ďalších 112 metrov, takže je to 250 metrov prevýšenie. Tento rok sa bude otvárať jaskyňa 27. decembra. Jaskyňu sme navštívili v čase krátkej výluky, ktorú tu využívajú na pravidelnú údržbu. V posledných rokoch tu bola väčšia rekonštrukcia. Začali sme roku 2008-2009, vystavil sa nový areál, vecka, spravila sa nová prístupová cesta ku jaskyni a pred rokom sme začali rekonštrukciu zábradlia a elektriky. Zábradlie bolo niekedy klasické, ako všetky jaskyne, žlté. Museli sme to natierať, táto barva opadávala, muselo sa to čistiť. Takže máme nové zábradličko a máme novú elektriku. Elektrika niekedy bola klasická, odber bol 27 kW, keď sa celá jaskyňa svietila. Momentálne je jaskyňa osvetlená ledkami a je to len 5 kW, takže veľká úspora energie. Jaskyne sú v podzemí. O to je to zložitejšie, pretože tam platia iné zákony, medzi iným aj Banský zákon, ktorý je práve na to bezpečie zameraný a tým pádom, keď sú tam zábradlia, elektrika, cestičky, tak sa musia robiť tak, aby vyhovovali tomuto zákonu a spĺňali všetky predpísané normy. O to je to finančne náročnejšie. No momentálne sa nachádzame pod objavným komínom. Tadiaľ do jaskyne prišli prvýkrát objavitelia Bric, Hus, Kalštejn a Verbovský. Bolo to roku 1881. O rok neskoršie jaskyňu sprístupnili pre verejnosť a roku 1896 bola ako prvá v Európe osvetlená. To bolo 12 rokov po objavení žiarovky Edisonom. Máme tu v tomto vyklenku jeden stalaktit a stalagmit. Do spojenia im chýba kusoček 11 mm. Malo by sa to spojiť za tých zhruba 70 rokov. Čo je to naše žite, keď sa my dožijeme tej 60-ky? Je to tá kvapka vody, ktorá padne zo stropu na podlahu. Jaskyňa má okolo 7 miliónov rokov a táto hora nad nami má ponad 200 miliónov. Belianskú jaskyňu navštívilo od jej sprístupnenia tisíce turistov. Ich prítomnosť ovplyvňuje aj samotnú jaskyňu. Zabezpečujeme tú ochranu aj tým, že jaskyne majú svoju sezónu. To znamená, na určité obdobie ich musíme uzavrieť. Nie je to naozaj preto, že my ako by sme nechceli chodiť do práce alebo čo, ale jaskyňa musí zregenerovať. Jednak je tam fauna, je tam flóra a potrebujú určitý čas na to, aby sa spamätali z návštevníkov. Tá prestávka je v každých jaskyniach rôzna, rôznorodá. Nemusí to byť rovnaká dĺžka, a to práve preto, že nie každá jaskyňa potrebuje rovnaký čas na regeneráciu. Napríklad taká Ochtinská aragonitová jaskyňa sa zregeneruje za noc. Dostali sme sa do ďalšej časti jaskyne. Je to palmová sieň a máme tu veľké zrkadlové jazierko. Skrátka to, čo vidíme na strope, vidíme v jazierku. V jazierku je stalagmit, pripomína palmu. Preto má táto sieň pomenovanie palmová. Druhý je Mikuláš. Na hlave má čiapku s dvomi vežami. Tretí. Šikmá veža v Pize, pripomína Pizu. V pozadí vo výklenku tu na ešte máme sošku Madony a kopec Bradlo alebo vrch Sinaj. Napravo kaktusový haj
a pokračujeme chodbou utrpenia do zbojníckej komory. Takže jaskyňou sme prešli 164 schodov, pred nami je posledných 710. A tak sme za našim neúnavným sprievodcom šlapali aj s televíznou technikou. Pán Mačak pracuje v jaskyni od roku 1981. Pozná v nej všetky detaily. My sme v zbojníckej komore, keď sa nevrátime dneska, zajtra určite. Koľko je hodín vôbec? Pol 12, lebo vieš, v podzemí sa zastavuje čas. Každý, kto navštívi jaskyňu, nežielem si liečite svoje dýchacie cesty, to zdravie, ale aj tá akustika prospieva tomu človekovi. Záujem v poslednom čase vzrástol. Myslím si, že je to aj preto, že ľudia spoznávajú krásy Slovenska, nielen nad zemi, ale aj v podzemí. Ale naozaj tie jaskyne stojí za to vidieť, tá krasová alebo akákoľvek výzdoba, pretože každá jaskyňa je iná, je unikátna a treba to vidieť a porovnať.